Strelec nabíja, priprav sa. Rozumie situácii. Si pripravený? Pozor. Strelec si skončil, vybivka až prázdnu. Vidím. Rana istoty. Do puzdra. Tu niekde padol, ale neviem kde. Tu je. Čas 24 presne. Strelec double alfa. Čistý. Double alfa. Čistý. Strelec alfa Charlie. No. To som vedel, že to... Ale strelec, čo je na ruke? Zľava. Prestrelil som to. No, no shoot. Počkaj, čím som to prestrelil? Týmto, keď si šiel zľava. Jasné. Alfa Charlie. A4 popre. Čas 5, rýchlosť 5 na... Ale prestrelil som to, no. Nachytal si sa. To je chyták.